ja som teda Roman Lacho, veľa ľudí ma prezýva aj Havran. Takže ja budem svoju časť hovoriť, teraz bude, ale chcel sme ešte vás všetkých privítať tunak a povedať tak, že vlastne Danny tu nemôže byť s nami, Danny Jones, a ho chceme tak ospravedlniť, musel odísť z rodinných dôvodov a možno vám to niekedy povie, ale každopádne tu nie je, takže to vlastne potiahneme my s Jojom, takže na konci budú aj nejaké otázky, takže ak po celý čas môžete nejako rozmýšľať nad tým, že ak vás niečo napadne, tak si to nechajte ešte a na konci bude asi 15 minút takých otázok a my sa budeme snažiť odpovedať, takže tak za mňa. Takže ahojte, ja som Jojo Jozef a z Božej milosti som mohol byť 12 rokov v Indii a v podstate v máji 2018 sa nám stala taká situácia, že sme išli domov so 4 kuframi preto, aby sme si vybavili nové víza. A keď sme prišli na letisko, tak sme zistili, že to je náš posledný krát, čo sme v Indii, pretože nás vyhostili z krajiny, sme s personálom grata a v podstate sa tam nesmieme vrátiť. A ono to všetko súvisí s tým, že v Indii sa teraz trošku eskaluje tá náboženská otázka a je tam taká protikresťanská atmosféra. Možno ste to zachytili z médií, že aj také veľké organizácie ako Joyce Meyer, ktorá tam mala cez 3000 zamestnancov a 100 000 detí na uliciach, ktoré žili, boli podporované, tak kvôli rôznym finančným zákonom museli odísť z krajiny a postupne to boli také ako domino efekt ďalšie a ďalšie organizácie a potom misionári. No a v Indii sú väčšinou misionári 4 roky, 6 rokov, takže byť v Indii 12 rokov, to je už ako taký veterán, takže naša hlava trčala veľmi z davu, takže sme boli takí jedni z prvých na odstrel. Ale ďakujeme Pánu Bohu veľmi za to, že tých 12 rokov, ktoré sme tam boli, Pán Boh naozaj nám daroval veľa skvelých príležitostí hovoriť o Bohu a hovoriť o Bohu na miestach, kde o ňom ešte vôbec nikdy nepočuli. Viete si to predstaviť, že prijete do mesta, prijete do dediny, kde ešte nikdy nepočuli o mene Ježiš? Ja som to tak úsmevne hovoril, ako by sme mali videoprojektor a videoprojekciu, tak možno by ste to lepšie videli. Boli sme s Bonkou v púšti, v Rajasthane a troška sme si neodhadli úplne presne že ten pitný režim, že koľko vody potrebujeme a teraz ideme uprostred tej púšte a si hovoríme, no tak taká voda by nám teraz bodla. A kde sa vzal? Tu sa vzal, taký chlapec prišiel a mal takú veľkú plechovú škatuľu a sa nás pýta, že tak čo si dáte? Kolu, Fantu, Sprite? Rejme to nemyslíte vážne, uprostred púšte, že mi tu niekto bude ponúkať kolu, Fantu a Sprite a naozaj otvoril tú svoju buksu, mal v nej ľad a tam už za chvíľučku Bohunka potom pri ťave pila Coca-Colu a ja som si tam uvedomil uprostred tej púšte, že v podstate Coca-Colu poznajú ľudia úplne všade. V Ázii je to väčšinou tak, že príde nejaký maliar a s rukou nakreslí logo Coca-Coly a to znamená, že tam sa dá kúpiť jedlo, že tam je nejaká reštaurácia. Táto firma má koľko 100 niečo rokov a kdekoľvek pôjdete, tak ľudia vedia, čo je Coca-Cola. A cirkev je tu už viac ako 2000 rokov, ale ešte stále sú miesta na tejto zemi, kde ľudia nepočuli o mene Ježiš. A môj priateľ to robil, Joey, misionár zo Spojených štátov a on to robil takým zaujímavým úsmevným spôsobom. Viete, lebo v Indii je neslušné povedať nie. Čiže keď sa spýtate otázku a odpovede sa áno alebo nie, tak vždy vám povedia, že áno. No a teda keď sa spýtate niekoho, že či pozná Ježiša, tak vám povedia, že áno. No tak ten kamarát na to išiel takou obkľukou a sa pýta, že či vedia, kde býva Ježiš. No a to ste mali počuť tie odpovede. To pôjdete doprava, doľava a myslím, že ten dom na tej ulici tretí to je, takže tam môžete akože a tam sa spýtate, tam budú vedieť, že kde býva Ježiš. A on vedel, že títo ľudia nikdy nepočuli o mene Ježiš. A je úžasné množstvo svedectiev, veľmi ťažko sa mi teraz vyberá z toho veľkého množstva, o čom vám povedať, ale predstavte si, že svedectvo za svedectvom ľudia hovoria o tom, ako v noci spali a zrazu ich miestnosť, kde spali, naplnilo úžasne veľké svetlo a zjavil sa tam anjel a anjel im povedal, nech čítajú Bibliu.
A teraz ten hinduista, ktorý akože prvýkrát počul o Biblii, tak si hovorí, tak kde mám hľadať Bibliu? Tak idem do hinduistického chrámu. A prišiel do chrámu za svojim gurum a ho prosí, že teda nech mu dá tú Bibliu. A guru mu hovorí, ale prosím ťa, tak my tu máme tie naše vedy, my tu máme naše posvetné knihy, to je západná propaganda, Bibliu ti netreba. A jednoducho tento človek to nevzdával a hľadal ďalej. A predstavte si, že mu to trvalo 3 roky. Trvalo mu 3 roky, kým sa dopracoval k Biblii. A bolo to takým veľmi zaujímavým spôsobom. Bol niekde vysoko v Himalajách, v Jammu Kašmír a viete, tam je cez deň nejakých 15-20 stupňov a večer a v noci to klesne aj pod nulu. Takže bola veľká zima a poprosil nejakého vodiča kamionu, nakladného auta, či si môže akože vnútri pospať. Tak ho tam pustil dnu, vyspal sa a keď sa ráno zobudil, verte tomu, alebo nie, spal na bedničkách s Gideonkami. A tak si vyžobronil jednu Gideonku a dnes je to zakladateľ zboru, ktorý založil desiatky a desiatky zborov. Ale to, čo tým všetkým chcem povedať, je, že je to veľmi smutné pre nás ako cirkev. Na jednej strane je to krásne počúvať také svedectvá o anieloch a o tom, že anieli chodia a zvestujú ľuďom evanjelium a že hovoria im, aby čítali Bibliu. Ale ja verím tomu a som pri čítaní Božieho slova o tom úplne presvedčený, že táto úloha bola daná nám, ako cirkvi. A že to nemajú byť anieli, ktorí zvestujú evanjelium, ale že sme to my, ktorí máme priniesť evanjelium tomuto svetu. A neviem, či viete, aká je situácia momentálne vo svete a či vôbec treba ísť na zahraničnú misiu a či vôbec sa touto otázkou máme zapodievať, alebo je to niečo, čo je už vyriešené. Na to, ako naplniť veľké poverenie, ako priniesť evanjelium, sa dá pozrieť aj zo pohľadu etnických skupín. A iný druhý pohľad je okno 10-40. Počuli ste niektorí o okne 10-40? Medzi 10. a 40. rovnobežkou. A v podstate je to taký výrez z mapy, kde je najviac cudzích náboženstiev. Dominuje tam hinduizmus, buddhizmus, islám, animizmus a podobne. A je tam najviac biedy, je tam najviac chudoby, je tam najviac negramotnosti. A tie problémy sú tam najvypuklejšie. A logicky by sa očakávalo, že tam bude najviac misionárov. Ale situácia je taká, že práve na tých miestach, kde je najväčšia potreba, tak tam je úplne najmenej misionárov. A neviem, či ste vedeli o tom, že je 1,3 miliardy kresťanov. A tieto štatistiky sa môžu meniť, lebo stále sa tie čísla updateujú. Ale zhruba 1,3 miliardy kresťanov. A predstavte si, že 74% misionárov ide tam, kde už sú kresťania. Ide tam, kde už zaznelo evanjelium. Ide tam, kde už existuje cirkev, ktorá vie priniesť evanjelium zrozumiteľným spôsobom do tejto kultúry. 1,2 miliardy moslimov. Viete, koľko percent všetkých misionárov ide k moslimom? 6%. A tak by sme mohli ísť ďalej a ďalej. A v podstate tá situácia je naozaj ako keby postavená dole hlavou a ako cirkev niečo potrebujeme preto spraviť. Čiže keď sa pozrieme na ten pohľad etnických skupín, tak vieme, že sa ľudia združujú okolo jazyka, ktorým hovoria, okolo kultúry, ktorá je pre nich blízka. A takýchto etnických skupín na svete je približne 16 tisíc. Ak rátame, že jednotlivé etnické skupiny v iných krajinách rátame tiež, takže keď je niekto zo Slovenska v Chicagu, tak ktorá tam je tiež ako etnickú skupinu tam. Takže takýchto skupín je 16 tisíc. A viete, koľko z týchto skupín ešte nebolo zasiahnutých evanjeliom? Nejaké číslo skúste dať, že koľko z tých 16 tisíc etnických skupín ešte stále nebolo zasiahnutých evanjeliom? Vynikajúce, niekto to má naštudované, dobre. Je to, niektorí hovoria 5700, niektorí hovoria 6000, niektorí 7000, tiež to závisí podľa tých faktorov, podľa ktorých to nastavili. Ale je to stále veľké číslo. A predstavte si, že z týchto, dajme tomu, že 6000 etnických skupín, ktoré nikdy zrozumiteľným spôsobom nepočuli evanjelium, takmer 5000 je v samotnej Ázii. Takže tie výzvy, ktoré
zahraničná misia má, sú naozaj veľmi veľké a ja verím tomu, že ako cirkev potrebujeme niečo spraviť. Ako cirkev potrebujeme zmeniť svoj postoj, potrebujeme zmeniť stratégiu, ktorú máme. Možno ešte niekoľko štatistík z Joshua Project, ktorí sú dosť aktuálni v tých dátach, ako to vyzerá z pohľadu etnických skupín. Tak oni hovoria, že je ešte 2,5 miliardy nezískaných ľudí v rámci týchto etnických skupín. A keď sa dívame na západnú cirkev a o tom, ako západná cirkev používa, kresťania používajú peniaze na misiu, tak predstavte si, že zo 100 dolárov, ktoré sa vyzbierajú, iba 1 dolár ide smerom k nespaseným ľuďom. Všetko ostatné je strávené na režiu tých rôznych kresťanských programov a aktivít, ktoré sú. Predstavte si, že iba 1 000 misionárov prekročí kultúrne hranice. Predstavte si, že iba iba 10% misionárov ide k tým etnickým nezasiahnutým skupinám. Takže tieto čísla sú naozaj alarmujúce a verím tomu, že je na mieste pýtať sa, čo robiť v rámci zahraničnej misie. Veľmi sa mi páči verš z Matúša 24. kapitoly 14, ktorý hovorí o tom, že toto evanjelium o kráľovstve sa bude hlásať po celom svete na svedectvo všetkým národom a potom príde koniec. A mne sa zdá, že niekedy máme takú zvláštnu mentalitu, že radšej rozprávame o veciach, ako keby sme mali priložiť ruku k dielu a vieme rozprávať o tých posledných časoch, vieme, píše sa množstvo kníh v poslednej dobe o tom, ako to bude vyzerať a kedy príde Ježiš pre svoju cirkev a rôzne tieto veci nás veľmi zaujímajú, ale z pohľadu tohto verša je to veľmi jasné. Keď bude evanjelium zvestované všetkým národom. A ja verím tomu, že ten čas medzi prvým príchodom, ako prišiel Pán Ježiš na túto zem, a medzi tým druhým príchodom, kedy sa má vrátiť, bolo cirkvi dané veľké poverenie, ktoré má naplniť. A to veľké poverenie je, aby sme evanjelium priniesli do všetkých národov. Čiže to veľké poverenie by sa dalo rozdeliť na také dva aspekty. Jeden je, že to veľké poverenie je to, čo bude dokonca trvajúce. A to dokonca trvajúce bude to, že v rámci každého národa, v rámci každej etnickej skupiny bude potrebné zvestovať evanjelium znovu a znovu a znovu, aby každý človek mohol počuť evanjelium. A možno máte svojich rodinných príslušníkov, niekoho v rodine, komu ste už toľkokrát hovorili evanjelium, ale stále ešte nezareagoval, stále ešte neotvoril svoje srdce. A s týmto nikdy neprestaneme. Až do druhého príchodu Pána budeme znovu a znovu týmto ľuďom hovoriť evanjelium, aby mali príležitosť prijať Pána ako svojho osobného spasiteľa. Ale v rámci veľkého poverenia je aj niečo, čo je dokončiteľné. A to, čo je dokončiteľné, je to, že môžeme evanjelium priniesť každej etnickej skupine. Rauno Mikkonen je riaditeľ letničnej misnej misie v Európe a on prišiel s takou veľmi zaujímavou štatistikou a keď som to počul, tak naozaj ma to premklo a zastavilo, keď som si uvedomil, že on povedal, že na svete, a to už neviem detaily okolo toho, ako presne k tomuto číslu prišiel, ale povedal, že je na svete zhruba 5 miliónov kristocentrických živých zborov. A keď to prerátame na počet etnických skupín, tak ten pomer vychádza, že je zhruba 700 živých kristocentrických zborov na jednu etnickú skupinu. Táto úloha je dokončiteľná. V rámci našej generácie dokážeme túto úlohu veľké poverenie dokončiť. Máme na to kapacitu, máme na to potenciál, máme na to Ducha Svätého, ktorý nám bol daný, aby nás zmocnil, aby sme to dokončili. Ale takisto, ako je to s hladom a s chudobou, že viete o tom, že každý deň na svete zomrie zhruba 30 000 detí, ktoré zomrú na úplne bežné detské nemoci, na ktoré existujú lieky, zomrú na hlad. A keby sa toto svetové bohatstvo, ktoré máme na svete, predistribuovalo, tak nebude na svete žiaden hlad a všetky tieto nezmyselné, táto smrť týchto detí by bola veľmi ľahko vyriešiteľná. Ale pretože to nie je správne rozdistribuované, tak sme v stave, v ktorom sme. A myslím si, že to isté sa dá povedať aj o cirkvi. Že ako cirkev máme
potenciál na to, aby sme priniesli evanjelium do posledných končín zeme, aby sme priniesli každej etnickej skupine, ale nie sme dostatočne zmobilizovaní. A ja verím tomu, že aj ten fakt, že sme tu na tomto mieste, aj ten fakt, že vás to zaujíma, že vás zaujíma zahraničná misia, že Pán Boh bude niečo robiť aj na Slovensku a možno Roman o tom bude hovoriť trochu viac, o tom, ako znovu a znovu z rôznych kutov sveta zaznievajú proroctva a ľudia hovoria o tom, ako Slovensko bude mať kľúčovú úlohu v tom, aby evanjelium zaznelo do posledných končín zeme. A ja sa modlím za to už desiatky rokov, aby zo Slovenska vyšlo množstvo misionárov, ktorí dokážu naplniť toto veľké poverenie. Amen. Ja verím tomu, že aj z tohto miesta, ako sme tu dnes večer, že Pán Boh bude robiť niečo v našich srdciach a že my v poslušnosti Božiemu slovu dokážeme povedať: Pane, tu som, Pane, pošli mňa. Pane, ja nechcem hľadať ľahkú cestu, ja nechcem hľadať niečo, čo je ľahko zvládnutelné, ale chcem naplniť tú veľkú úlohu, ktorú si dal do môjho života. Takže Roman, poď teraz ty trochu porozprávať. A potom v závere budú otázky, takže ak by ste sa chceli spýtať na Indiu, ak by ste sa chceli spýtať na amerických Indianov, tak určite k tomu bude ešte príležitosť. Ja si to trochu takto. Takže ja verím, že vám stačilo toto posolstvo, keby sme teraz skončili a odišli, tak verím, že už niektorých vás zahorela túžba po misii. Jo je skvelý motivátor, Jo vám teraz nandal tu na štatistiky, ktoré sa vám ešte teraz 5000, 7000, 8000, 700 na 1, proste všetko sa vám to teraz premiela v hlave a to je dobré, to si zapamätajte. A vlastne chcel by som vám tak trochu povedať, že čo sa vlastne deje, že prečo my tu vlastne teraz sedíme a vlastne čo sa stalo. Tak jak Jo bol v Indii, tak ja som vlastne s mojou manželkou a odišli sme tam teda s troma deťmi, vrátili sme sa s piatimi a už máme 6 a proste to je šeliak o rok, možno inak a uvidíme, ale každopádne sme boli v USA, to je krajina, ktorá vysiela za posledných 100-200 rokov najviac misionárov do celého sveta. Boh nás poslal do Spojených štátov Ameriky, do stredu Spojených štátov amerických, k indiánskemu kmenu Lakotov, alebo Siuxov, možno ste o tom počuli, teda o Siuxoch a cez Vinetu a cez knižky o indiánoch a všetko toto podobné. No a my sme žili medzi nimi v rezervácii a fungovali sme tam a boli sme tam, proste všetko naberalo proste úžasné obrátky k tomu, aby proste sme tam pokračovali a boli dlhšie. Ja som tiež chcel byť kúlový a ísť do okna 10:40 ako Jojo, ale viete, nejedná sa o to, že chcete byť kúlový, ale jedná sa o to, že musíte byť poslušný voči tomu, kam vás Boh volá. A mňa Boh už od mladého veku, veľa ľudí okolo mňa to rozoznávalo, že proste mám niečo s Indiánmi, alebo že ne, že ja mám niečo s Indiánmi, ale že Boh niečo dal do môjho vnútra o Indiánoch a niečo s Indiánmi, takže my sme sa ocitli v strede jedného z najkresťanskejších štátov sveta, uprostred vlastne v ich dvore, za ich domom, v národe, ktorý nemá preloženú Bibliu do svojho. Takže oni sú tiež nie úplne unreached people, nie úplne nezasiahnutý národ, ale menej zasiahnutý národ, lebo stále nemajú svojich pastorov a svoje vedenie cirkvi, používajú vlastne to celé vedenie celoamerických cirkví. Takže aj tam je veľmi veľa problémov a tým nechcem ospravedlniť, že nesom tak kulový, ako Jojo, teda ten okno 10:40 na srandem. Jasné, že sme obidva kulovi, ne? Takže my sme žili medzi Indiánmi a potom zrazu minulý rok vlastne sa stala taká vec, že Boh, že my sme sa modlili, čo ďalej, Boh nám dával sny a vízie pre Lover Brew a my sme došli na Slovensko s tým, že tu budeme približne mesiac, možno 2 mesiace maximálne, to bolo v marci 2018, došli sme sem tak zbalení, že sme došli na mesiac, všetky veci sme si nechali v tej rezervácii a za 3 mesiace na to nám došiel e-mail, že naše víza sú zamietnuté. Tie víza vybavoval profesionálny právnik, ktorého platila tá indianská rezervácia, ten kmeň, ktorý má svojho náčelníka, ktorý si najali toho právnika, aby nás tam vlastne udržali. Čiže my sme boli totálne na istotu, že proste sa to podarí, ale proste sa to nepodarilo. A teraz my sme tu ostali na konci júna
A tesne predtým som sa dozvedel, že vlastne Jojo mal prísť na Slovensko, prichádzal na Slovensko a vlastne sa stal personálom gráta na Slovensku. A vlastne, na Slovensku v Indii teda. Možno na Slovensku sa stane raz, ale, ale zatiaľ je to v Indii iba. A vlastne my sme sa tu ocitli a zrazu ako ja teraz budem veľmi úprimný, mne sa zrútil svet. Všetko to, čo som v živote chcel robiť, všetko to, k čomu smeroval môj život, prečo bolo moje naplnenie, proste som chcel slúžiť Bohu, som chcel naplno byť misionárom medzi Indiánmi a proste zrazu sa to všetko zrútilo ako domček z karady. Ja som nevedel, že čo bude ďalej. Ja som nevedel, čo máme robiť, prečo sme tu, my sme sa modlili predtým rok, keď sme tu boli na pár mesiacoch, že Bože, koľko ešte budeme v Loverbrú, nemáme sa vrátiť na Slovensko, nemáme tu začať zakladať možno nejaký zbor, nemáme ísť proste do Afriky, kde by som chcel ísť, nemáme ísť na iné miesta, Bože, povedz nám, kde nás ty chceš proste povolať. A my sme žiadny hint ani info proste nedostali od Boha, iba zrazu takto sa nám zametli víza. Boli tam také nejaké prorocké slova do nášho života o tom, že Boh to má pod kontrolou, Boh je s nami a že proste, že sa nemáme báť, nemáme sa strachovať, že nás chce pripraviť na niečo veľké. Ale to strašne super znie, ale keď neviete, čo budete zajtra robiť, tak to veľká sranda nie je. Keď neviete, ako uživíte svojich 5 detí a manželku máte tehotnú, tak to tiež nie je sranda. Proste so všetkými týmito otázkami som minulý rok zápasil a prvá taká vec, taký event bol, že sme došli sem na Campfest a sme tu trošku tak mobilizovali, mali sme tam také tipy a mobilizovali sme ľudí a hľadali sme nejakých ľudí, či vôbec majú záujem o misiu. Ja som to potom tak prirodzene začal vlastne vyhľadávať nejaký zoznam ľudí a hľadať, že kto vlastne robí niečo s misiou. Zistil som, že je tu Wyvern, zistil som, že je tu zistil som, že niektoré denominácie vyslali nejakých misionárov, že proste sú tu nejakí misionári, jednotlivci, ktorí vyšli do krajín, ktorí sú v zahraničí, ktorí pracujú. A tak som začal sa stretávať s určitými ľuďmi a začal som robiť, čo som sa neskôr dozvedel, že vlastne networking, ale ono to nebolo tak, že by som si to vypracoval, že idem robiť networking. Ja som proste prirodzene začal robiť to, čo som proste chcel som zistiť, čo sa tu deje o misii. A Boh mi ešte položil takú jednu otázku cez jedného môjho blízkeho priateľa. Tá otázka znela, že Roman, si ochotný obetovať svoj sen, svoju víziu, preto, aby druhý mohol ísť? A keď som počul túto otázku, tak som vedel, že sa ma nepýta ten kamarát, že sa ma to pýta Boh a trvalo mi vyše dvoch týždňov, kým som mu odpovedal na túto otázku, lebo to samozrejme nie je vôbec sranda, že máte niečo obetovať, niečo, čo ste celý život chceli robiť, niečo, čo konečne ide, konečne to proste napreduje, aby sa toho máte vzdať, aby druhí ľudia mohli ísť. A ja som proste mal pocit, že na Slovensku je strašne veľa ľudí, ktorí nikam nechce ísť. A proste tých pár ľudí, ktorí niekam chce ísť a túžia, povedia, Bože, pôjdem kamkoľvek, tak tých si Boh zrazu v jednom čase, v jednom pol roku povoláva na Slovensko. A do toho všetkého ešte prišiel Danny Jones, ktorý došiel vlastne po 10 rokoch z Ameriky pastorovať vlastne zbor na Palisádoch. A on, ja som sa s ním stretol, on bol jeden z tých, ktorých som si chcel som si vypočuť jeho názor o misii, on má bohaté skúsenosti, ďaleko väčšie ako ja. Proste som sa s ním rozprával, povedal som mu o tom, čo prežívam, do čoho ma Boh povoláva, že s Jojom niečo proste riešime a ten iba krútil hlavu a hovorí, že keď som odchádzal proste na Slovensko, tak mi ten misionár, ten vedúci misie, ktorá ho vlastne vysielala, mu hovorí, že Danny, ty ideš rozvíjať aj misiu na Slovensku. A Danny, ne, ja idem pastorovať zbor. A on mu hovorí, ale ideš rozvíjať aj misiu a Danny iba malo rukou a proste spastorovanie je dosť veľký job na to, aby proste ťa zahltil, aby proste naplnil celý tvoj harmonogram. A vlastne, keď sme sa takto stretli, tak on začal chápať a začali sme sa spolu stretávať, začali sme hľadať nejaké riešenia. Takže ja vám poviem, že to, čo sa teraz deje na Slovensku, je veľmi výnimočné. Tak, jak Jojo povedal, je... Asi to musím odblokovať, lebo Jojo by som ešte neprezradil svoj kód, aby ma nehekol. Ale... Takže to, čo sa deje na Slovensku, je, ja verím, že extrémne, že je veľmi špeciálne, že extrémne špeciálne a dejú sa niekoľko vecí v oblasti misie, oblasti zahraničnej misie a my sme sa ocitli
Minulý rok v Budapešti mi Jojo hovorí, že počúvaj, poď so mňou na taký Kairos, že to mi z Fínska, z Fidy poradili, taký jeden kurz, taký mobilizačno-misijný, proste bude to super, poď so mňou na takú konferenciu. A my sme v tom období, sme proste telefonovali spolu s Jojom skoro každý týždeň a riešili sme, Jojo, počúvaj, my by sme mali zhromaždiť všetky tie naše informácie, všetky tie naše veci, ktoré sme sa naučili na misie, mali by sme ich nejako zhromaždiť, nahrať nejaké podcasty, aby sme to mohli ukázať cirkvi, aby sme mohli motivovať ľudí v cirkvi. A ja som videl to, že cirkev chce vyslať, že každý zbor, ktorý sme navštívili, je tam niekto, aj toto je svedectvom toho, že je niekto, koho zaujíma zahraničná misia. V každom zbore bol niekto, kto zdvihol ruku, ja túžim 10 rokov ísť na misiu, ja túžim, ale proste táto úloha toho vysielania je oveľa väčšia, ako sa zdá, a ten pastor proste nemôže tomu človeku povedať, vieš čo, tu máš telefónne čísla, nájdi si tam niekoho na druhej strane zeme a skús im zavolať a vybaviť si to. To je proste extrémne ťažké. Treba do toho, ten pastor sa musí do toho namočiť, musí proste strašne veľa vecí okolo toho urobiť. A keď ten pastor vedie zbor, tak to už je dostatočne veľa na to, aby proste bol zaneprázdnený, a teraz ešte jeden nejaký proste šialený misionár chce ísť na misiu, tak ešte aj o ňo sa špeciálne starať. A takže my sme sa rozprávali s Jojom, ako by sme mohli niečo priniesť na Slovensko, čo by pomohlo tým proste pastorom a proste motivovalo tých ľudí, alebo pozbudilo tých ľudí, ktorí už chcú ísť. A tak sme sa rozhodli, že teda tam, kde majú pozývať na tej Budapešti na tú konferenciu, tak tam, teda ja som si predstavil, že v Budapešti to bude asi veľká konferencia, tak 1000-2000 ľudí, tam sa niekde stratíme, po hotelových izbách nahráme proste podcasty a proste budeme proste mať nejaký format niečoho, čo by sme postupne mohli proste posúvať ďalej do zborov. A my sme sa ocitli na takom kurze, na takej konferencii, oni to volali konferencia, kde bolo 13 ľudí z 9 národov, takže tam sa neskrieš. A vlastne ocitli sme sa tak, že ja som akože naozaj som sedel teda v Budapešti v tom dome a sa pozriem tak najviac, že to akože čo tu robíme, do čoho si ma to namočil. A hneď prvý deň, ako som otvoril tú knižku Kairos, tak proste znova som sa iba pozeral na Joja, že Jojo, toto nás padlo z neba, toto je to, čo sme hľadali, toto je viac, ako by sme my dokázali nahrať za 10 rokov, proste toto je viac, ako my by sme dokázali si vymyslieť a proste načítať kníh a neviem, čo sa rozpráva so špecialistami. Kurs Kairos je mobilizačný kurs, ktorý bol vytvorený na Filipínach pre Filipíncov, aby motivoval lokálnu cirkev k tomu, aby vyšla, aby dávala viac, aby nežila iba pre to požehnanie a preto, čo ja chcem požehnanie, ja chcem byť požehnaný, ja chcem skončiť v nebi, celé to je o mne, ale oni chceli motivovať Filipíncov, aby sa pozreli, aby videli, že Boh má väčší úmysel, že Boh je na misii, aby zachránil tento svet od začiatku a že s tým, že do toho zapojila svoju cirkev. A takže ja som bol úplne že fascinovaný týmto kurzom Kairos a vlastne prešli sme si ho a zistili sme, že ho môžeme priniesť na Slovensku a že to je skvelý mobilizačný nástroj pre každého jedného kresťana, ktorý chce byť súčasťou Božieho plánu, ktorý chce byť súčasťou Božej misie. To neznamená, že kurz Kairos ťa vykopne na druhú stranu zeme, ale proste prebudí v tebe tú pravú podstatu toho, prečo si tu, prečo sme tu ako cirkev, prečo sme tu ako nevesta Kristova, preto, aby sme naplnili to veľké poverenie, ktoré máme. A ja viem, že veľa zborov a veľa individuálnych, možno aj veľa z vás, proste toto takto vidí. A my sme to tiež takto videli a predsa bol kurz Kairos pre nás akože takým wow momentom, že fíha, že tak toto čítam celý život Bibliu a toto som nebol. Bol som 6 rokov na misii a toto som nechápal. Ja som si myslel, že robím misiu pre toto, ale vlastne robím misiu preto, lebo Boh je na misii. To nie bolo o Romanovi, ktorý išiel do medzi Američanov a medzi Indiánov. To nebolo o Jojovi, ktorý išiel medzi Indou a do okna 10:40. To nebolo o tom, že proste my a nám, kresťanom, by malo záležať na tom okne 10:40 na tých ľuďoch, ktorí sú nezasiahnutí. V prvom rade na tých ľuďoch, Bohu záleží na tých ľuďoch, ja to neviem vyskloňovať. Boh miluje tých ľudí. Boh poslal svojho syna, aby tých ľudí zachránil. Ty a ja o tom vieme a nič preto nerobíme. A ja verím, že nechcem vám krivdiť, nechcem nikomu akože na nikoho ukazovať prstom, ale verím, že tak, jak Jojo povedal, že Slovensko má veľmi dôležitú, bude mať a má veľmi dôležitú úlohu v tých posledných časoch a zasahovania tých posledných nezasiahnutých, ako keby tie národy, ktoré sú ešte nezasiahnuté, Slovensko bude mať veľkú úlohu v tejto časti. Takže ak budete počuť o kurze Kairos,
alebo že sa niekde deje, bude sa deť aj tento august na Slovensku prvýkrát, ale keď sa bude diať vo vašom okolí, tak si zapamätajte, že neprihlasujte sa iba tak. Ak nechcete ostať mobilizovaní, ak chcete žiť taký, iba taký laický život kresťana, tak sa tam radšej neprihlasujte. Ale ak to myslíte s Bohom vážne, ak sa chcete stať súčasťou jeho misie, tak sa prihláste na ten kurz, ktorý je naozaj fenomenálny a v dnešnej dobe sú Filipínci naozaj po celom svete. Lebo ich top 10 misionárskych krajín. Takže to je tak za mňa to, čo sa vlastne dialo za posledný rok, odkedy som tu bol aj na Campfeste, to, čo sa deje s mojou rodinou. Ja teraz vidím, že Boh ma povolal so zámerom na Slovensko. A viete, ja ako Slovák, keď som došiel do indiánskej rezervácie, tak moja prvá otázka, to bol celé, čo som chcel robiť, proste byť misionár, došiel som do indiánskej rezervácie a som si povedal, že fíha, že a ako to vlastne budem robiť? Že akože dobre, mal som nejakú biblickú školu v Dánsku a proste prešiel som nejakými kurzami a počul som niečo o misii a vedel som niečo o misii, ale proste zrazu som ostal taký, že fíha, čo budem akože teraz každodenne robiť? Proste, čo budem robiť? A moja cesta viedla na kolena. A ja verím, že ja som taký trošku možno aj taký predstaviteľ takej slovenskej, my to hovoríme, to je taká nevýhoda naša, že sme malomyselní, že strašne málo si o sebe myslíme, že proste stále hovoríme, že no, ja nič nedokážem, tí druhí sú dobrí a proste takto a tak ďalej. Tak ja som bol v nejakom takom móde, som nastavený a vlastne uvedomil som si, že toto je jedna z úžasných darov, že sme malomyselní na Slovensku. Lebo nie sme misionári, ktorí dojdú s celým know-how od A po Z a proste tak toto funguje a tak toto je. Ale naše cesty a možno z vás každý, ak by išiel na misiu, alebo si myslíte, že ja, čo by som ja robil na misii a čím by som ja mohol zasiahnuť nejaké národy a čo by bolo, ako by Boh cez mňa. A to nie je tvoja starosť, aby sa staral o to, ako ty budeš zasahovať národy. O to, ako ty. Ja som si nikdy by som si neprestavil. A okolo mňa boli ľudia, ktorí ma pozbudzovali, motivovali, ale oni si nevedeli predstaviť, ako si ma Boh bude používať na misii, ako si ma Boh bude používať v tej indiánskej rezervácii, kde si ma on poslal. Na to som nemohol byť pripravený na biblickej škole, na to som nemohol byť pripravený na žiadnom kurze ani od žiadneho pastora, ani misiologa. Na to ma mohol pripraviť iba Boh. A takisto vás môže pripraviť. Ja verím, že na Slovensku máme obrovský potenciál. My nie sme chudobný národ a ja verím, že sme národ, ktorý vie pristúpiť s takou pokorou a s takým rešpektom toho, že toto je niekto iný, toto je iný národ a Boh ma posiela k ním, aby som priniesol evanjelium. A keď si toto poviete, tak si poviete, dobre, a Bože, ako to budeme robiť? A ja vám chcem povedať, že to je veľmi dobrá otázka. A každý jeden misionár na tomto svete si tú otázku musí povedať. Sa musí sa opýtať Boha, ako to budeme robiť. Lebo Boh má špeciálny plán a špeciálny zámer s každou jednou etnickou skupinou a ešte dopodrobná s každým jedným konkrétnym človekom. Takže chcem vás pozbudiť k tomu, aby ste ak si o sebe myslíte, že ako by som ja iba mohol prispieť k tomu, aby boli zasiahnuté národy, tak ja verím, že už len táto myšlienka, ktorá sa vo vás rodila, vzbudzuje vo mne radosť, lebo vidím, že máte potenciál v tom, že môžete ísť a byť použitý Bohom na tých miestach, kde si vás Boh pošle. Nehľadajte múdrosti v ľuďoch a v knihách, hľadajte múdrosti v Bohu a v osobnom vzťahu s ním. Takže to je za mňa teraz na túto čas. Takže predtým, ako prídeme k otázkám a možno si už vo svojej hlave môžete začať koncipovať, čo sa chcete spýtať, by som aj ja chcel zakončiť takým príbehom a tiež vás pozvať k tomu, aby sme sa naozaj zamysleli, čo môžeme pre to spraviť. A ja som, to už bolo veľmi dávno, niekedy v 2007-2008 roku, nás prišla pozrieť do Indie moja sestra a ona má také cestovateľské topánky a nás ťahala stále niekde do Himalají a do vysokých kopcov a tak. A skončili sme naozaj vo veľmi vysokých kopcoch, v lehu okolo nás same 4000-ky, 5000-ky a boli sme v takej veľmi skromnej ubytovni a boli tam iba nejaké drevené postele, hlinená podlaha, jednoduchá stráva, ale bolo to úplne skvelé. A keď sme tam tak večer sedeli vonku a už sa stmievalo, tak zrazu si tam prišlo nejaké malé buddhistické dievčatko, dcéra tých prevádzkovateľov, ktorí prevádzkovali tú ubytovňu a
ona sa tam okolo nás tak ošmetkávala a potom si začala spievať, že yes, Jesus loves me. A ja si hovorím, to snad nie je pravda. Ako to je možno, že toto malé buddhistické dievčatko si tu teraz pospevuje kresťanskú pieseň. A tak sme sa nejako dali do rozhovoru a celkom aj vedela po anglicky, takže som sa jej pýtal, že ako skadiel pozná tú pieseň. A ona mi hovorí, jo, tu sme sa učili v škole. A hovorím, v škole si sa takúto pieseň učili úplne ako v takom ako bašte buddhizmu. Si hovorím, to je veľmi čudná škola asi. A tak mi hovorí, že vieš čo, že keď chceš, môžeš prísť do našej školy, lebo veľa turistov sa chodí pozrieť na našu školu, že naša škola je taká špeciálna. A tak som povedal, no tak to by som veľmi rád videl tú školu, kde vás učia piesne, že Ježiš is loves me. No a tak, keby sme tu mali videoprojektor, tak by ste to videli aj na fotografii. Teraz sme prišli na tú adresu, kde nám bolo povedané, že tá škola je. A ja som skoro spadol na zadok. Veľký banner, veľký transparent na tej škole, že túto školu založili moravskí bratia. A ja si hovorím, to snad nie je pravda. Pred viac ako 130 rokmi tu prišli moravskí bratia. My sme išli v nadupanom džípe a išli sme tam takmer 2 dní a mali sme tam klímu a aj tak sme potrebovali kadejaké lieky na tie vysokohorské nemoci a bolo nám zle a mali sme so sebou mobily, keby sa niečo stalo a podobne. A predstavte si moravských bratov, ktorí možno pešo alebo na vozoch alebo neviem ako presne prekonali takéto úžasné vzdialenosti, prešli takýmito neuveriteľnými cestami preto, aby priniesli evanjelium do posledných končín zeme. Predstavte si, aké je to krásne, že 130 rokov potom, ako zomreli, ale možno nejakých 100 niečo rokov potom, ako zomreli, to posolstvo, to, čo chceli zanechať, zostalo na tom mieste. Že 130 rokov potom, ako založili tú školu, v tejto škole stále zaznieva živé evanjelium. A ja sa vás chcem spýtať, nie je to lepšie, ako byť každý rok na lepšej dovolenke? Nie je to lepšie, ako mať lepší mobil každý rok? Nie je to lepšie, ako to, prečo častokrát žijeme vo svojom živote? Stále chceme niečo viac, niečo lepšie. Ale čo tak spraviť niečo so svojim životom? Čo tak investovať svoj život preto, aby ešte aj naše deti, aj naše vnúčata a naše právnúčata, aby prežilo to posolstvo, aby prežil ten náboj, to posolstvo, ktoré sme zanechali tomuto svetu? A ja verím tomu, že tak ako moravskí bratia, ktorí neboli nejakí nadupaní misiológovia, ale v poslušnosti išli do posledných končín zeme a ich posolstvo aj v dnešnej dobe je úžasnou inšpiráciou pre množstvo národov sveta. Takisto verím tomu, že z tohto, z našeho územia môže výjsť druhá vlna misionárov do celého sveta. Amen. Nech sa tak stane. Je to mojou modlitbou už desiatky rokov a verím tomu, že tak ako vnímam to, čo Boh robí a tak ako Boh dáva jednotu medzi denominácie a tak ako Boh zjednocuje srdcie ľudí, kadiaľ ideme, po ktorých mestách slovenských ideme, po ktorýchkoľvek zboroch ideme, verím tomu, že sme na hrane niečoho veľmi veľkého a že zo Slovenska naozaj vyjde množstvo misionárov. Takže Pán Boh si chce použiť teba. Vieš, Pán Boh, Nebeský Otec mohol poslať bankový šek. Nebeský Otec mohol poslať peniaze. Nebeský Otec mohol na nebo zjaviť evanjelium vo všetkých jazykoch sveta. Ale on sa rozhodol, že pošle svojho syna. A táto metóda platí aj dodnes. Táto metóda je aj dodnes tou najefektívnejšou metódou a Pán Boh si chce použiť teba. Možno nebudeš musieť odísť do iných krajín sveta, ale možno vo svojom vlastnom meste budeš môcť priniesť evanjelium Indom. Viete, koľko Indov je na Technickej univerzite v Košiciach? A tak by sme mohli ísť mestu za mestom. Je úžasné množstvo ľudí, že je to úplne neuveriteľné, že misijné pole prichádza k nám. Dnes máme neuveriteľné príležitosti priniesť evanjelium ľuďom na území Slovenska, ktorí sa môžu vrátiť naspäť do rôznych kútov sveta. Takže to je to, čo sme vás chceli dnešný podvečer inšpirovať spolu s Romanom. A teraz, ak máte nejaké otázky, tak sa môžete pýtať a máme ešte pár minút, takže vám radi zodpovieme na vaše otázky. Je tu mikrofón, ktorý si môžete zobrať a pýtať sa otázky. Čo by som sa chcela spýtať, že aké kasty sa ako výkon?
Áno, áno, bolo to veľmi zaujímavé. My sme si na začiatku neuvedomili, že ak začneme komunikovať s jednou kastou, tak tým pádom sa blokujeme pre ostatné kasty a niekde vnútri sme mentálne boli nastavení na to, že chceme evanjelium priniesť každému. Tak ako apoštol Pavol hovoril Židovi, Grékovi, muž, žena, to je úplne jedno. Evanjelium nepozná hranice a rozdiely, ale... Keď sme odchádzali do Indie, tak nás povzbudzovali v tej misnej organizácii, aby sme sa snažili priniesť evanjelium tým najvyšším kastám, pretože toto sú ľudia, ktorí tvoria zákony, toto sú ľudia, ktorí tvoria ten obraz, ako bude vyzerať budúcnosť v Indii. A musím povedať, že Pán Boh daroval mojej manželke neuveriteľné príležitosti k tomu, aby dokázala oslovovať ľudí z úplne najvyšších kást a mali sme skvelé príležitosti, aby sme zastavovali evanjelium. Naopak, potom sa zase stalo to, že sme mali otvorené dvere v týchto vysokých kastách a potom prišli za nami nejakí chudobní ľudia, začali sme pomáhať im a tým sa nám začali zatvárať dvere v týchto vysokých kastách a podobne. Takže chce to veľa múdrosti, ako všetky tieto kulturálne aspekty zobrať do ohľadu a ako naozaj v múdrosti prinášať evanjelium. Takže boli sme otvorení pre všetky kasty, ktoré tam sú a v podstate prezentovali sme sa ako biznismeni, čo je tá druhá kasta, najvyššia kasta, sú tá kňazská kasta. Náš majiteľ bytu, ktorom sme bývali, bol z tej najvyššej kasty a množstvo ďalších ľudí a potom sú to remeselníci a potom je to tá najnižšia kasta a potom tí, ktorí sú úplne mimo kasta. Pán Boh nám daroval príležitosť osloviť všetkých. Dobrý večer, ja mám takú praktickú otázku, že z čoho ste žili na tých misiách, že kto vás podporoval, ako sa vám podarilo zohnať financie a prostriedky na živobytie, na také základné životné potreby, jedlo, bytie, ubytovanie. Áno, ja si dovolím tvrdiť za seba, že to bola úžasná Božia priazeň a Božia milosť a niekedy, keď pionieri idú ako prví, tak Pán Boh dá takú špeciálnu milosť na to, aby sa tie dvere otvorili. Ja keď som odchádzal z Fínska, tak mnohí mi radili, že tam vo Fínsku si nájdi nejakých podporovateľov, to sú ekonomicky zdatnejšia krajina, takže tam to nejako skús a oni mi povedali, vieš, ale tam ťa nikto nepozná. Ty potrebuješ ľudí, ktorí ťa poznajú od tvojho detstva, pretože aj keď sa hovorí, že zíde z očí, zíde z mysle, ale takíto ľudia, ktorí vás poznajú od detstva, tí sa budú za vás modliť stále a vytrvalo. A môžem z Božej milosti povedať, že celá naša podpora bola zo Slovenska, možno od Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, ale nesústredili sme sa vôbec na nejaké financie zo zahraničia a celých 12 rokov sme takto mohli byť pokrytí. Takže sláva patrí Bohu, dá sa to. No, takže ja veľmi podobne, vlastne sme robili fundraising a to bol vlastne dosť taká nová doba, nový pojem, tak Jojo bol pre nás takým vzorom, ale tá jeho situácia aj ekonomická, aj pri akože živobytie v Indii bol možno trikrát lacnejšie ako život proste v strede Spojených štátov amerických. My sme potrebovali chodiť 2,5 hodiny do obchodu, takže na benzín a na všetky také veci, s ktorými nerátate. Takže my sme, verím, že aj s našou manželkou, nás Boh proste nám dal kreativitu na to, aby sme proste robili fundraising, nie iba takým spôsobom, že proste sme tu a ideme na misiu, ale vlastne sme predávali kukisky, ktoré ste si aj minulý rok mohli kúpiť, robili sme kalendáre, robili sme trička, sme sa snažili vymyslieť niečo, čo by si ľudia mohli kúpiť a vlastne takýmto spôsobom, ale tiež sme veľmi hrdí na to, že ja bol to až taký, že až som bol odmietavý k tomu, že vlastne Spojených štátov amerických, keď tam došli nejaké zbory na návštevu a sa ma pýtali, že ty ako žiješ, a ja som im povedal svoj budget, tak oni si chytali za hlavu, že to tu ako môžeš prežiť, že to si vlastne akože kvázi úplne akože, no my sme mali dosť, akože všetkého sme mali, ale proste Boh sa o nás staral a oni mi ponúkali, že tak môžeš, že urobíme ti také, ne, že turné, ale proste, že pôjdeš po zboroch a proste navštíviš zbory, môžeš hovoriť. A ja som hovoril, že nie, že ja chcem byť podporovaný zo Slovenska, lebo ja verím tomu, že to, čo zo Slovenska odíde, to sa na Slovensko aj vráti v rámci požehnania. A už vždycky to nemusí byť financie, ktoré sa na... Ale pozrite sa na nás, my sme sa vrátili. Aby sme znova priniesli to požehnanie, takže my sme to fyzické požehnanie, ktoré Boh vrátil skrze tie investované peniaze, lebo ja viem, že
za slovenských misionárov sa Danny Jones v 90. rokoch modlil, robil proste misijnú konferenciu. Ja viem, že naši otcovia ešte počas komunizmu proste tu možno túžili byť misionármi, ale to bolo úplne nepredstaviteľný nonsens proste byť misionárom počas komunizmu, keď si ani kresťanom nemohol byť. Takže proste my sme, nechcem povedať, my sme požehnanie všetkých tých modlitieb a verím tomu, že každý jeden misionár a každý jeden, že tie peniaze, ktoré ako keby išli do iných národov, sa vracajú iným spôsobom na Slovensku a požehnávajú Slovákov zase iným spôsobom. Takže to nikdy nie sú vyhodené peniaze, keď podporujete človeka v Mozambiku alebo podporujete človeka v Trinidad a Tobago a vlastne je veľa misionárov, ktorí takto fungujú. Potom sú ešte aj ten makery. To je štýl misie, keď vlastne idete pracovať do zahraničia, napríklad vyučujete angličtinu v Číne a proste takýmto spôsobom si zarábate na svoj život. Ale ja by som aj takýmto ľuďom odporúčil, aby si našli ľudí, ktorí aspoň trošku budú podporovať. Lebo keď niekto posiela peniaze na účet, tak to není iba tak. Už keď posielate peniaze, keď vám niekto povie, môžete sa za mňa modliť, jasne, modlím sa, jeden mesiac sa modlíte, druhý mesiac, tretí mesiac zabudnete a proste, ale keď vám stále odchádza peniaze z účtu a vždy, keď si pozriete ten účet, tak aha, tu k tomuto človeku posielam, no aby som sa za ňa aj pomodliť. Takže je to veľmi dobrá pripomienka pre nás ľudí, ktorí podporujeme misionárov, že sa máme za tých ľudí modliť, takže ja verím, že to ide ruka v ruke toto. Ja najskôr iba toľko, že som veľmi vďačná, že toto môžem počuť a ozaj prajem to Božie požehnanie, cez ktoré aj mňa tu obohacujete a neprináša trápenie. Ale chcem nadviazať, ja nepoznám takúto službu, ani som k tomuto nejak nebola pánov ešte pudená, skôr tú službu od srdca k srdcu poznám. A to sa chcem spýtať, že či tie služby ste potom mali tak, že ste tých ľudí doviedli až k znovuzrodeniu? No. Tak naša služba, aj keby ste sa nás pýtali, že aký bol náš deň, tak ani jeden z nás by nevedel vlastne povedať, že čo je taký pravý deň misionára, lebo to neexistuje. To sa môžete proste naplánovať, ale Boh vás bude riadiť a to pozná každý služobník, ktorý slúži naplno s pánom, ale naše dve misie, ako keby pohľad na naše dve misie boli ako keby úplne diametrálne rozdielne. Teda ja poviem za seba a potom Jojo povie, čo robil. Ja som slúžil v komunite, v malej komunite asi 1000 ľudí, kde som žil s tými ľuďmi a Boh nás vyslovene povolal, aby sme slúžili svojim životom, slúžili, aby sme ukazovali, ako žije zdravá rodina. Ja viem, že to tu je normálne, ale tam, kde sme boli, tam sme poznali jednu rodinu, ktorá mala 3 deti a bol otec a mama tí istí. Všetci ostatní boli poprepletaní so všelikým. Takže nás Boh povolal do takého prirodzeného života s Bohom v tej komunite a my sme slúžili aj v zbore a potom sme prinášali zbor tým ľuďom. Áno, videli sme ľudí, ktorí zmenili svoje životy, ale toto môjim cieľom nebolo. Môjim cieľom bolo svojim životom a ovocím ducha, cez ktorý to Boh spôsobuje duch, tak sa to volá, ne? Ovocie ducha, ktorý cezo mňa spôsobil práve cestu radosť, pokoj, lásku a všetky tie ovocie ducha cezo mňa pôsobil úplne v každodenných situáciách, keď som bol na škole a slúžil som študentom ako dobrovoľník, fotograf, keď som bol proste v zbore a kázal som v nedeľu ráno, každý jeden moment proste si ma ľudia všimali. Takže u mňa to bolo takýmto spôsobom v takej úzkej komunite. My sme v našej službe kladli veľký dôraz na učeníctvo a teším sa z toho, že tie všetky veľké čísla, tie obratenia neboli o nás a že sa neviazali na nás, ale že to oveľa zrozumiteľnejšie a lepšie bolo podané indami indom. A pán Boh naozaj nám daroval množstvo krásnych svedectiev a aj keď som odchádzal z Indie, nevedel som, že pán Boh to tak krásne všetko režiroval a v podstate prvý učeník, ktorého som mal, Rakeša, tak jemu som zvestoval evanjelium, učil som ho základom kresťanstva, ako zvestovať evanjelium ďalej, tak úplne v posledný večer, keď som odchádzal z Indie, tak on
povedal, že ja ti zabezpečím taxík na letisko, ja ti všetko vybavím, a po polnoci prišiel a balil mi kufre a všetko. A predstavte si, tento človek za tých 12 rokov, čo sme tam boli, tak sa stal zakladateľom zborov, a tento sám človek založil viac ako 200 zborov. A pre mňa to je neuveriteľné svedectvo toho, že my potrebujeme byť verní v tých malých veciach, v tom málom, a robiť verne tú svoju čiastku, a Pán Boh má všetky tie ostatné veci potom ďalej v režii. Keď sme boli s fínskou misijnou organizáciou FIDA, tak s nimi sme tiež robili také komunitné projekty, a vlastne sme sa snažili dostať do dedín, do komunít, kde ešte nie je žiaden zbor, kde nikdy nezaznelo evanjelium, a cez rôznu praktickú sociálnu pomoc a podobne. A tam sme vyškolili nejakých 214 pracovníkov, a títo pracovníci, si predstavte, že mali na každodennej báze prístup viac ako k 12 490 ľuďom. A to boli domácnosti otvorené, kde chodili a mali tam otvorené dvere, zvestovali tam evanjelium. Takže nie preto, že my by sme sa chceli chváliť alebo hovoriť o číslach, ale preto, že Pán Boh si dokáže použiť kohokoľvek a čokoľvek. A jednoducho, keď my sme verní v tom málom, tak on sa potom dokáže oslaviť. Potom sme robili taktiež na biblickej škole, a vlastne veľmi rád počúvam tie svedectvá, ako študenti a absolventi z biblickej školy išli na miesta, kde neboli žiadne zbory, a teraz tam zakladajú zbory vo a podobne. Takže vďaka Bohu za vaše modlitby a za to, že ste nás podporovali, a že Pán Boh naozaj sa priznával k tomu, čo sme robili. Ja by som sa chcela spýtať, že čo je teda váš ďalší plán, že idete zakladať nejakú misijnú školu alebo organizáciu a idete to ďalej rozvíjať zo Slovenska ďalej, alebo čo teda? Sa prihlasuješ? Tak veríme, že Boh nás vedie k zakladaniu takej servisnej organizácie, ktorá jej prioritným účelom alebo by nemalo byť vysielanie misionárov, ale by malo byť podporovanie vysielajúcich zborov, ktoré chcú vyslať tých misionárov. Lebo my veríme to, že aj v skutkoch 13, teda ak sa nemýlim, antiochských zbor, keď vysiel Pavla Barnabáša, bol zbor, ktorý vyslal týchto dvoch učeníkov, týchto dvoch apoštolov, a vlastne oni ich vyslali ako prvých misionárov kvázi z tej novodobej čas, z toho novodobého času cirkvi, novej zmluvy. A my veríme to, že cirkev a zbor a spoločenstvo sú kľúčové vo vysielaní misionárov. Takže my veríme tomu, že teraz vlastne potrebujeme tým zborom nejako pomôcť, a tým pastorom pomôcť, a tým starším pomôcť, ako vlastne tých ľudí, ktorí sa aj hlásia, aj chcú ísť, ako im pomôcť, aby oni mohli ísť. A samozrejme, my sme, aj to, čo som hovoril, že Boh nás nejako dáva dokopy takú sieť misionárov vlastne skoro z každej denominácie na Slovensku, a keď nie, tak keď sú zástupcovia, ktorí nie, tak sú veľmi vítaní, a vlastne vytvárame takú sieť, kde sa rozprávame o tom, že by bolo super, keby vznikla nejaká medzidenominačná servisná organizácia, ktorá by poskytovala vlastne takýto servis cirkvám, spoločenstvám, skupinkám, kdokoľvek chce vyslať misionára, kdokoľvek proste túži potom, my chceme vyslať misionára, či je to 12 ľudí, alebo je to 400 ľudí, tak proste chceme im pomôcť, ako najlepšie vieme, s takým tým know-how odozdať im proste také informácie, ktoré sa dozvedia, a takisto pomôcť skrze kontakty v zahraničí, ktoré máme a skrze ktoré naberáme. Takže nič sa ešte nezaložilo, nič, ale všetko smeruje k tomu, že Boh niečo tvorí. Ja nechcem hovoriť, nechcem predbiehať čas, lebo jednu vec vidím, to, čo sa deje za posledný rok, že Boh ide predo mňou. A Boh ide pred Jojom, a Boh ide pred každým jedným z nás. A my sa iba čudujeme, ako sme sa dostali ku Kairosu, ako sa vlastne stal taký misijný network, kde bolo 26 ľudí, naozaj skoro z každej väčšej denominácie na Slovensku. A ja som bol z toho proste úplne šokovaný a nadšený, lebo keď som tým ľuďom písal e-maily, ja som nejaký dredatý Roman z Kraťasoch, proste čo oni, kam oni dojdu, proste ja som videl, že to je Boh, že to není odpoveď na nejaký Romanov e-mail, ale to je odpoveď na to, čo Boh dáva do srdca Slovákom v tejto dobe. Takže áno, niečo sa formuje, niečo sa varí, Boh je kuchár a my iba nejako miešame. Áno,
No, a v podstate Pán Boh nám dáva príležitosti, aby sme koučovali misionárov, ktorí už sa pripravujú odísť. Jedným z nich sú Petr Lakovci, ktorí na pravdepodobne jeseň tohto roku by mali odísť do Ukrajiny. A jednoducho sme tu pre tých, ktorí chcú, aby sme im poradili z tých skúseností, ktoré my máme. A chceme naozaj dať do toho všetko, aby sme im pomohli. Takisto aj tento kurz Kairos, ako už bolo spomenuté, bude od 18. do 23. augusta, čiže tento mesiac, a ešte stále sa dá na neho prihlásiť. Stačí na Facebooku nájsť kurz Kairos a tam je prihláška a všetko ostatné. Pre tých z vás, ktorí ste na tomto seminári, je 10-eurová zľava, takže ak tam uvediete Campfest 2019, tak máte 10-eurovú zľavu. Dobre? Takže ste srdečne pozvaní a naozaj z tých skúseností, ktoré máme, pretože sme tento kurz prednášali v Čechách už niekoľkokrát, vidíme, ako sú životy ľudí transformované. Keď to robia jednotlivé zbory, ako v rámci zboru urobia tento kurz Kairos, vidíme, ako to vyslovene zatrasie celým zborom a ako sa mení to smerovanie, ako sú ľudia nadšení priniesť evanjelium kdekoľvek idú. Takže vás srdečne týmto pozývame na tento kurz Kairos. Nech sa páči. No ja som sa chcel zeptat na tohle, no. Na ty kontakty. A pak mi zbývá druhá otázka, jenom taková for fun. Fakt sú ti Indiáni všichni bez vousu? Áno, preto som si nechal naraz bradu. Paradoxne, keď som bol na Slovensku, tak som sa zaujímal o Indiáno. Keď som bol v Amerike medzi Indiami, tak som viac hľadal svoje korene medzi Slovákmi a som sa zaujímal o to svoje slovanské nejaké. Takže áno, áno, nezarastajú veľmi tak fustu, fustu, fustu a tak. Asi ako ja. Ale veď niektorí vlastne Inuiti tí zo severu, oni majú tieto... toto, jak sa to volá, fúzy. Takže áno, ale ešte trošku doplním jednu otázku, že vlastne to, do čoho nás Boh volá, verím tomu, že nás dvoch Boh, a teda môžem to za seba tak hovoriť, že Boh, ja som teda prijal to, že máme tu motivovať a mobilizovať misionárov a môj sen ešte v apríli bol ten, že chcem aspoň 10 misionárov za najbližšie roky, kedy ma tu Boh bude držať, nie, bude ma tu chcieť mať, tak chcem 10 misionárov zmobilizovať a 10 misionárov vidieť, ktorí odídu. A Boh ma napravil v tomto a povedal mi, že Roman, rozmýšľaš malo, rozmýšľaš v malom, rozmýšľaj kráľovsky. Ty potrebuješ zmobilizovať 10 mobilizátorov, ktorí každý jeden z tých 10 zmobilizuje 10. Takže my sa veríme, že na to je tento kurz Kairos, nie je o tom, že každý, kto prejde kurzom Kairos, pôjde teraz preč, ale je to o tom, že naozaj každý, ak som povedal, každý si uvedomí tú potrebu a možno budete povolaní aj niektorí z vás, aby ste mobilizovali ďalších misionárov. Možno si išli, vyskúšali misiu na pár rokov, na pár týždňov, ale proste, aby ste mobilizovali cirkev, ktorá je tu. Lebo proste tí individuálni extrémisti a proste šialenci, ktorí chcú ísť na koniec sveta, tých je a vždycky budú. Ale ja verím, že potrebujeme cirkev, potrebujeme Kristovu nevestu, aby povstala a uvedomila si, že je s Bohom na misi a že potrebuje náplňať to veľké poverenie, ktoré dostala. Takže verím tomu, že najbližšie roky nás ešte uvidíte mobilizovať a verím, že niektorí z vás budete mobilizovať s nami. Myslím si, že náš čas vypršal, takže vám chceme týmto... áno, chceme vám... To nám asi zvoní budík, že už máme končiť. Takže vám chceme týmto veľmi krásne poďakovať, že ste tu boli, že ste si oddelili čas. A môžeme spraviť jednu vec, že vám chceme požehnať. Môžeme vás požehnať, pretože verím tomu, že to, čo tu zaznelo, je niečo, čo by malo zostať v našich srdciach a verím tomu, že my vás dokážeme motivovať na chvíľku, ale potom to upadne. Ale keď Duch Svätý niečo začne, keď Boh niečo začne robiť v našich srdciach, tak to dokáže spraviť oveľa viac. Pane Bože, ja ti ďakujem za tento vzácny čas, ktorý sme spolu mohli mať. Ďakujem ti za každého jedného jednotlivca, že napriek množstvu iných aktivít, ktoré si mohli vybrať, skončili práve v tomto stane a túžili počuť o zahraničnej misii, Pane Ježišu. Ja ťa prosím, aby si robil niečo v našich srdciach, Pane Ježišu, aby keď čítame tvoje slovo, Pane Ježišu, aby tvoj duch nás púdil k tomu, aby sme naozaj boli ochotní urobiť všetko pre teba, Pane Ježišu, aby sme do písmena boli ochotní naplniť to, čo čítame na stránkach Božieho slova, Pane Ježišu.
Ja ťa prosím, aby si nám daroval extra dávku poslušnosti, Pane. V Tvojom mene žehnám týmto bratom a sestram, aby si im daroval odvahu, aby si im daroval múdrosť, Pane Ježišu, aby v Tvojej smelosti dokázali nielen prijímať požehnanie, ale aj dávať požehnanie, uvoľňovať požehnanie všade, kdekoľvek pôjdu, Pane. V Tvojom mocnom mene, Ježiš, im žehname. Amen. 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 Takže nech si požehnaný. Pekný večer. You call me out of me, it's the dark. You knew my name before the start. Well, I walked in this, your resurrection rescued me.